Na našej škole je super to, že máme viacero odborov. Je tam chemik operátor, biotechnológia, farmakológia, technológia kozmetiky a chemických liečiv a napríklad technické líceum. Všetky tie odbory poskytujú nejakú perspektívu do budúcnosti. Či už chemik operátor, ktorý spolupracuje so Slovnaftom, alebo biotechnológia, farmakológia, čiže sa môže zamestnať v akomkoľvek farmaceutickom alebo biotechnologickom priemysle, alebo technológia kozmetiky a chemických liečiv, ktorá vlastne sa zaoberá všetkými aspektami kože. Tak som Jožem Novota a som vlastne zo školy strednej na Farského 9 v ulici. Je to hotová škola. Tak som vlastne pracovník v hotelierstve a cestovnom ruchu. A myslím si, že decka by sa mali hlavne preto, že majú po škole vlastne isté zamestnanie, lebo je tam vlastne veľká prax, že každý rok v podstate chodíš na prax a hneď potom vlastne môžeš do tej práce, kde si praxoval. A v niektorých prevádzkach platia naozaj dobre. A vlastne medzi tie také typické veci, čo robíš, je vlastne kuchár alebo čašník, aj barman to, čo robím ja napríklad. Dá sa veľa robiť, aj v cestovke sa dokážeš uplatniť. Takže treba tam byť a zažiť to.